Vo východnej časti Slovenska, v tieni Vysokých Tatier, môžeme objaviť na prvý pohľad nenápadné územie. Všade vôkol len hory, voda, skaly. A plynúci čas. Ten trpezlivo zbližoval a spájal ich nepoddajnosť do tajomnej krásy. Dal vyrásť planine s hustými lesmi, pretkanej voňavým kobercom lúk. Vodou naplnené potoky svojou húževnatosťou rozčesli plató na množstvo horských chrbtov a dolín. Dňom i nocou vytvárali hlboké kaňony a rokliny s vodopádmi. Slovenský raj. Vari niet výstižnejšieho názvu. Ako prvý použili názov raj kartuziánski mnísi, ktorí si v samom srdci tohto pohoria, na dnešnom kláštorisku, vybudovali v roku 1299 kláštor.